Utekaj. Čo? Utekaj, bež. To vážne, Julo? Ja im poviem, že som ťa nevidel. Skrý sa, utekaj. Oh, Julo. Utekaj. Ano, rýchlo. Utekú. Buď ako puma. Oco, to si ty? Pozri, Kriso, už s tým prestal, tak nie je dôvod ani logika, že by to robil. Mám pre vás nový kšeft. Ja vás roztraniem. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.